Santo Giovanna. O pane budie Ježíš Kristus, zbave ti dáne. Vážené skutočné zhromaždenie, drahí veriaci. A pán farár. Už od dávnych čias, ako aj teraz, Malvínu si pochováme, fašiangom s Bohom dáme a Veľkú noc za 40 dní privítame. Poprosil by som vás všetkých, vážení páni a milé dámy, aby ste sa ukľudnili sami. V kľude si tu každý miesto nájdete a zo pár minút nám prosím pri tom venujte. Končí sa nám čas veselia a prepitých nocí. Rozpomien sa každý z nás, koľko si ich počas roku prežil. Zamysli sa sám, či by si ich vôbec vedel na jednej ruke spočítať a sekeru v dolnej krčme letmo načítať. Určite by to neboli jeden či dva poháriky, veď keď si ich vypil a zavrel oči, uvidel si hneď lietať kanáriky. Nečudo, že si hneď chcel ísť pultu zaplatiť, čože si tak ušiel, veď kamaráti ti ho chceli oplatiť. Teraz si môžeš kľudne hlávku v hajzli máčať, do postele ti aj tak ďaleko dokráčať. No, to vieš aj ty. Manželka by ti určite do nej ľahnuť pomohla, ale načo? Veď by bola kača sprostá, kebyže ti platobnú kartu nešlohla. Náramne si sa čudoval, že máš na ďalší deň na kartne mínus. Veď načo si toľko chlastal, ty cicimus? Teraz je už márne nad nimi rukami zalamovať. Žena už ich aj tak stihla všetky preflámovať. Preto ešte nájdi v sebe kus odvahy, aby si babe ogrcal všetky poťahy. Ona určite prišla na to, prečo ju Boh takto potrestal. Len jednému neporozumela, na čo si aj to umšové víno vychlastal. Bratia a sestry, v súvislosti s novým nariadením Európskej únie o ochrane osobných údajov, pochopiteľne budú určité citlivé informácie zamlčané. Z dôvodu možného poškodenia zosnulej a následných súdnych sporov zo strany pozostalých za nemajetkovú újmu. Vopred ďakujeme za pochopenie. Nakoľko sa dnešného smutočného obradu zúčastní aj bývalý kolega našej zosnulej basičky Malvíny K. Ponechám priblížiť jej zhýralý život pár slovami práve jemu. Dámy a páni, privítajte prosím potleskom vyslúžilého šoféra, žijúcu šoférskú legendu a predsedu odborového zväzu Slovenskej autobusovej dopravy. Známej aj pod skratkou ODZ2SLAUDOPR pán Roman Trško. Poskoč! O tvojom živote viem toho celkom dosť veľa. V živote si to nemala ľahké, hneď po pôvode si prišlo okolo mesto, lebo život s tebou umiem. Navodila si sa v nekompletnej rodine, tak to bol nekompletný a mama ešte mal. Mladosti je mama pre neutíkajúci pláč, nevazdavila odval Markovičkových hlav, toto sa podpísalo na tvojej prašine. V mladosti naštevoval pomocnú školu, tzv. Topoškolu na SMP, kde pochytila základy svojho vycipreného rozumu. Priateľia aj známi ju prezývali Turbo. Ona si myslela, že to kvôli tomu, že chytro chodí z autobusu.
Neskôr s bývalým sebazatvením vyštudovala aj strednú školu v Lodovodoviči. Ako Elička pôsobila celkom 14 rokov a celkom voľníckom ústve Počalova. Jedný! Kto to vás spomínajú? Predseda JRG Počalova. Kto to vás na ňu, na tú nebohu, spomínal za Počalova, Počalova! Nebo? Aho. Vyhlasila také zapálené vemeno, nevedel nikto, nikto iný, len ona sama najlepší. Zlé zvyky hovoria, že sem tam masírovala aj predsedové majica. Ja si ty nie zvyky, ale tak zvyky. Jej snom však bolo stať sa šopechom autobuse. Dosiahnuť tento cieľ však bolo neľahké. 9-násobné tehotenstvo a 4-násobné opakované chodické skúšky a 3-násobné liečenie na zadnej hore. A 2-násobný chlopík vydáve a 1-krát rozhodnutý chodický fórkát za chvíľa ste nemohla ľahké. Roman, však čítaš vlastný životopis. Dnes to sa vedelo vyhačiť. Dali na 4 krát z milosti, avšak iba ona vie, ako to sama bolo, ani ja sa jej nebude na ničím. Večer na šoferskej ubytovni hľastala krabicové víno značky Hladná svieca a často hovorievala, ja by som s tým aj prestala, nie, že sa pojde znova začal. Aj keď to niektoré várne bolo s tebou naozaj zlé, že som ti ako tvoj dobrý kolega pomohol vysadnúť do kauze z 42. Díko! Pamätám, že vždy za sedačkou si tajne skovarovala od fľašky utíka, keď si mala vychrastané fľašku domáceho, aby si vyrovnala tlaku. Má dosť na všetci jedaná pro domyčia prúbe. Treba však dodať, že si bola charakter a nevedela si, čo sa patrí a ponúkla si jej cestujúcich či revízova aj to za jazdu. Takisto koľkokrát, keď si do autobusa nastúpil, spoločenský unavený človek, vedela si za cestu do jeho kože a neotevrila si obytočnou byrokraciu. Odnúme cestovného listu. Od tých učených spojov neviem. Aj keď si nasadila tie slnečné okuliare, aby zakrýli okuknuté oči, v ústach väčšie našvierko, aby prekrýli zápach, aby plesky, tuž tam. Tie zblaskavené kosia pod nosom veco... A to tam prišiel spasiteľ menom... Roman! Tam presie je pár. Cestujúci tam milovaní a ja tajne tiež. Po tvojej smrti má prevení na rinku Žilina Brodno, čiže na 22. Karol sa kvíľu štrajkovala, ale keď sa ho vymáčal vzduchový filter vo výskočku, tak nabehla aj sama obce. Všetci cestujúci sa pýtajú, kde je tá smiešná pani, čo vždy jazdila užovať. Ja som sa len pousmial, a keby ty vedel. No a potom si tam búral. Že po mojej smrti hlasu, že cestu to hodí ťažký ma podnul, dramaticky kreslo spotreba na štúdiu. Avšak ty vždy dostaneš do šaču, ktorý bolo na Malvínka. Ďakujem. Dajte zpátky Romana! A teraz požehnáme naše basičke a je cestu na oné vasa posledná hodina. O chvíľu bude ťa ťažiť na hrudi mina.
Ale nie ten hlina Aloj z KDH, ten nemá kedy, hlasy si nadbieha. Skončili už chvíle tvoje, nemusíš už jazdiť autobusové spoje. Stávať ráno na pol štvrtú, s tvárou ešte opuchnutú. Kebyže si mala rozum, pila by si len rum. Veď tento rum ich pije rád, s každým je hneď kamarát. Lebo keď len rum piješ, tak sa akurát len zrieš. Ulejem si raz, dva, tri, len jeden sa predsa nepatrí. Do kávy čaj rumík dáš a hneď máš v hlave myšmaš. Keď ho piješ teple dnu, i hneď máš pred očami tmu. Na druhý deň či nič nie je, akurát ťa baba trošku zjebe. Dobrá, iš podľa seba, čo? Dobre, dobre, dobre. Treba ho povedať. Áno, zvačujem aj sebe. O, to má, to by môžeš. A tu vidím, že počas minulého roku ste spravili v obci kus pokrok. Aj tento rok sa konal výstup na boky. Bolo tam viac ľudí ako v kostole po ostatné roky. Po dedine chodil fašiangový sprievod. Maškary pili, ako by išlo o závod. Ale ktorí si ani moc nepili, lebo sa predtým poriadne zhulili. A jak sa skupili? Nemyslíte si, že v Prahnove sa len pije? Veď s divadlom to tu aj kultúrou žije. Divadlo Marúša sa hralo pre našincov. Nemenili by sme ich ani za Radošincov. Mladí nevedia, že na Veľkú noc sa chodia šibať dievčatá. Radšej si doma za počítačom nacahujú švončáka. Ale za to poznajú americký sviatok herovní. Na internet sa pozerajú dosť podobných pičov. Hádam nám tu nevyrastá populácia gájov. Jadranka na hodok pokúsila nejedného starého mládenca. Každý z nich by ochotne zahral rolu jej milenca. Neviem, či by sa jej zdal prázdnovský mládenec dosolventný. Veď každý druhý z nich je už kým potem. A tak na svoje spopularizovanie využili na nové CD natočenie. A tak teraz hore nosí majú. Veď im to podmaninci prespievajú. A nikto si s tým nedá rády. Robiaj o futbalistoch, čo písať. Po minulých rokoch nemôžeme do nich rýbať. Tak chvála Bohu! Pána se pozor do Itálie. My vieme, že pre nich je futbal srdcovkou. A pochválime ich za ples pod rieňou. Jo! Zišla sa tam prázdnovská smotanka. A
zahrala im Šurabovská tu bláta. Futbalisti sa pustili do úpravy ihriska. Lebo im tam chodia srávať psíska. Amfiteáter sa už rozrastal. A mládež nás na marihuanie vyrástol. Ale čo to je to platí? Na stenu aj zákaz vstupu dali. Lebo im tam chodia mladí vandáli. Raz nové zažívame náraz novorodencov. Radšej ako nám se majú poslať utečencov. Aj ty máte. Veď zvýšili o 66 centov prídavky rodinné. A tak je konečne máte ti výhodné. Zavádzame teda povinný deň, na milovanie bude to streda. Veď aspoň raz týždni sa poraj moc treba. Mali by situáciu prehodnotiť aj starí mládenci. Aby nám kúpli všetky mládenci. Pošleme ich odborníkom, nech s tým už čo si robia. Diagnoza bude jasná, je to takzvaná fušofóbia. Asi či počuli, že bude zbrojnica obnovená všetko. Ale zatiaľ im na hlavy padá len omietka. Pre protipovodňový vozík v Trenčíne bolí. Čo s tým majú robiť, ich teraz hlava bolí. Poslanecké voľby vyhrala poslankyňa Staronová. Nie je to nik iný ako Jarmila Tománová. Na skaličkách je slovenský dvojkríž postavený. Jak vyhrá Kotleba, bude Frazdovu na klone. Cirkev v Praznové zdá sa, že stagnuje. Neviem, či ich tá nová farnosť nezrujnuje. Čme u pajtáša hádam ani žiadne zmeny. Oni by tam zaviesť vernostné odmeny. Napríklad ku každej piatej štám prlí. Šiesti zdarma rovno do papúry. Mohli by aj rozšíriť otváracie hodiny. Čo už neuvidia doma ich rodiny. Všetci prítomní nech si uvedomia, že sa dneska môžu napiť do bezvedomia. Teraz trošku z iného súdka. Minimálna mzda porastie o 520 euríčok. By the way. Takže si dovolíme o niečo viac skleníčie. V obci nám pribudlo nové zberné miesto. A na ústavnom súdze voľné pracovné miesto. Radšej nech sa starý mládzenco nestáva úd. Ako sa má Fico dostať na ústavný súd. Tak všetci dúfajme, že sa tam nedostane. Lebo zás bude mať Bašternák skrátené dane. Ak sa to predsa len stane, netreba podliehať rozpakom. Treba ho rovno vyhlásiť aj v súťaži najväčším Slovákom.
Nechajme už Fica, on nemá na takéto sprostosti kedy. Bez momentálnej politickej situácie chytá hádam aj v rej. Nerozumieme, prečo všetci nadávajú na politikov, že sú tam nadarmo. Však po vlakoch dostanú školáci aj obedy zadarmo. Nemôžeme zabudnúť na poslanca Martina Klobáčo, ktorý chcel robiť Alene Šušovej osobného maznáča. Lebo takáto je už raz politika Smeru, že si naši ľudia zaslúžia hyčkanie a opateru. Čo s Brexitom si nevedia radi Briti? Európa v tom má jasno, nech idú do Ríce. Pred sviatkami sa obchody chvália rekordným predajom. Všetkým to užijeme aj z nich Black Friday. Teraz, drahí veriaci, poprosíme vás, aby ste opakovali slova Ochraňuj nás, o Vása. Ochraňuj nás, o milovaná Vása. Od polského hovatého masa. Ochraňuj nás, o Vása. Od nového cestovného poriadku. A jedenia komunálneho. Ochraňuj nás, o Vása. Od vlastnej zahraničnej pracovnej sily. Z Nemecka. Ktorom o čo by robiť chceli. Ochraňuj nás, o Vása. Od malej výplaty. A mozorov z lopaty. Ochraňuj nás, o Vása. Od verejno prospešných akcií a ženských kontrakcií. Ochraňuj nás, o Vása. Od hracích automatov a šubových chvatov. A slabé erekcie. Ochraňuj nás, o Vása. Od svetovej krízy a reality show z Markízy. Ochraňuj nás, o Vása. Od nekvalitných destilátov a dankových rigoróznych plagiátov. Ochraňuj nás, o Vása. Harabina za prezidenta a Zemana za abstinenta. Ochraňuj nás, o Vása. Od ruskových miliónových zmeniek a Kočnerových väzenských tréniek. Ochraňuj nás, o Vása. Od Lajčákových demisí a zvýšených emisí. Ochraňuj nás, o Vása. Od politickej konšpirácie a zapchatej kanalizácie. Ochraňuj nás, o Vása. Od rekreačných poukazov a pedofilných kňazov. Ochraňuj nás, o Vása. Od nespokojných farmárov a homosexuálnych párov. Ochraňuj nás, o Vása. Od tržka za volantom. Ochraňuj nás, o Vása. Od zlej politickej situácie na Ukrajine a ľudí závislých na pervitíne. Ochraňuj nás, o Vása. Od korejských firiem a nesplniteľných pracovných noriev. Ochraňuj nás, o Vása.
na odvíkačke. A pretrvávajúcej hnačke. Ochrání nás opása. Bratia a sestry, vypočujte si oznamy. Poprvé, nakoľko situácia je už roky neúnosná a populácia Slovákov dramaticky klesá, vláda SR pripravila opatrenia, a to, že schválila tzv. Staromládenecký zákon, ktorý vstupuje do platnosti od 1.1.2020, podľa ktorého budú všetci občania, ktorí sú slobodní a majú nad 25 rokov, povinní odvádzať tzv. Daň za vajca. Jedná sa o jednorázový ročný poplatok vo výške 25 eur. Týmto zákonom chcú motivovať mladých zakladať rodiny. Výťažok z tejto zbierky chce minister financií pán Kažimír použiť na doplnenie štátnych rezerv na horšie časy. Tento zákon vyvolal medzi našimi starými mládencami pobúrenie a začali spisovať petíciu a niektorí z nich sa vyjadrili, že ak zákon nezrušia, dajú si jedno vajco odobrať. Nakoľko takí, ktorí majú vajco iba jedno, sú ako ZTP od podplatku oslobodení. Čo sa týka inšpiratívneho majstra svetla Čaka Norisa, v jeho živote nastali určité zmeny, nakoľko dokázal opäť raz niečo nemožné. A síce za A. Čak Noris zatiaľ ako jediný vyhral súdny spor s Harabinom. Za B. Podarilo sa mu nájsť chrbticu Roberta Fica. Za C. Dešifroval posledný prejav Andreja Danka. Za D. Vie vymenovať mená všetkých detí Borisa Kolára. No a posledný, tretí oznám. Spovedať sa bude ako vždy v stredu, pričom staré baby sa budú spovedať od 15. do 16. No a mladé baby bude pán kaplánko spovedať večer, po večernej omši od 22.